okno, za okno. Oj, ale čo vy tu teda pekne Gdzie vyšľúvaš? Však leto je. Ale gdzie... Začínajú teraz dovolenky, viete? Tak tu s pani kolegyňou sme sa chceli naučiť nejaké nové techniky plávania. Áno. Vy viete plávať? Áno. Čože? Vy viete plávať? Widzicie? A my co? Je pomaly, pani kolegyňa, pomaly. No. Tak ja vás počkám na brehu, lebo mi kabelka pada do vody. 3, 2, 1. Tak. A idzie. A no jasne, że idziecie. Normalnie to idzie. Pozrite pan bakterie, jak mi to pomogę. Pozrite, co to No nie wiem, czy to płynę pływać, nie.